každé malovanie, ktoré tvorím, je to vytvor mojho srdca, mojej túžby, ktoré prežívam každým dňom a bez toho ja už nemôžem žiť. Je to také. A venujem sa rôznych malbám, technikám, umeniu a tak ďalej. Takže od detstva vždy som túžil malovať sveté veci, sagrálne teda, čo to týka. No a tak dostalo sa mi to pôsobisko teda v Peru, v Bolívii hlavne, ale aj tu na Slovensku. Niektoré, toto malby som tvoril sakrálne, ale väčšinu zaujímam sa o krajinky a portréty niekedy. Takže v poslednom čase maloval kaplnky, hlavne vo Struhárni na Bukovine v srdce Ježišove, ktoré som maloval asi tak 3 mesiace, lebo reštauroval som ho, ktoré nebolo reštaurované už vyše 100 rokov. Takže tam bolo dosť práce. Potom pri cintoríne kaplnka Panny Márie, nepoškodeného počatia, to som mal tiež, tak som ho tiež maloval. Potom pred kostolom Lúdsku Pannu Máriu a na Bielom potoku, no tu boli 2 sochy, áno, 2 sochy a to by bolo asi tak všetko, čo som tu maloval, teda, reštaroval teda. A potom aj vo Marine som maloval medzi Belanmi a Barinom, svätého Antónka som maloval a to bol pieskovec. Pred 2 rokmi som začal malovať tiež také typické obrazy, ktoré sú aj venované, ktoré sa venujú aj maliari v Amerike, v Južnej Amerike, a to sú džbány, ktoré sú také hlinené, typické. Ale tiež som sa venoval teraz vhodne malovaniu impresionizmu a zo špachtlov. Je to taká technika, ktorá sa so štecom troška, ale ináč do špachtov je tam toto všetko. Sú to niektoré obrazy, napríklad tiež tento, ktorý ja som tu maloval, áno. Je to tiež impresionizmus. Budú to 3 obrazy, ktoré chcem malovať. Toto je k stretnutiu, ako jedna pani ide a tu sú už ako spolu. No a potom by som ešte chcel tretí vytvoriť, ako už sú na lavičke v objímaní, ako by som povedal tak niečo podobné, áno. V poslednom čase aj tuto, napríklad tu na skle, tiesňavý. Toto je tento záber je z roku 1942, takže Terchovská krajina je veľmi v srdci toto mojom. No, toto je. Prinášam tu na jeden taký obraz, ktorý sa volá Chipayas. Sú to domky, ktoré sú typické pre Bolíviu. A sú to 2 druhy v Bolívii, ktoré sa nachádzajú. A Chipayas, to je pri jazeru Titicaca. Ja som tam pôsobil 7 rokov pri týchto oblastiach a čerpal som z týchto pravidelov z domorodých týchto zvykov. Za mojho pôsobenia tu na Slovensku, ktoré som ako 5 rokov, malujem veľmi témy jesenne. Už som mal viac možností aj požiadaviek teda namalovať a splnil som ich, takže teraz budem tiež v poslednom čase venovať sa jesenným motivom.
krajinky a tak ďalej, lebo to dáva farbu, to dáva život. Napríklad, čo prišla teraz jedna pani do Španielska, tak sa najviac páči tento obraz. Je to technika do špachtlov, brezový haj. Tak tu prinášam jeden obraz, ktorý som si spomenul, som ho uložený na povale, na manzatke. Esto es un cuadro, porozprávam to po španielsky, dobre, áno? Tak toto je jeden obraz, ktorý som maloval, he pintado en Perú hace 12 años, entonces este cuadro me ha tomado mucho tiempo. Esto es una señorita con su hija, que está sentado y está acariciándolo así. Entonces ellos llevan su trenza, acá podemos decir. Esto se llama el poncho, por ejemplo. Este es el poncho, este es la trenza y este es, por ejemplo, este es la túnica, ¿sí? Esto en fondo es la cordillera blanca, ¿sí? Este cuadro tiene más que 1 metro, entonces voy a subirlo donde él estaba, entonces voy a compartir con ustedes este cuadro, entonces me voy. Hasta luego, chao, que les vaya bien, ¿sí? Estoy arreglando mi pintura para que todos sean bien exactos.